Ahojte, tak dneska si ukážeme, ako poskladať Amulet 20 Speedy. Prvé, čo začneme, otvoríme škatulu. Môj tip pri vybalovaní, dávajte pozor na spony, lebo sa dá pri nich poškriabať alebo poškriabať daný bicykel pri vybalovaní. Takže dajú sa takto vybrať. Takže keď si vyberieme spony, môžeme vybrať samotný bicykel. Chodí takto krásne zabalený. Takto si ho upneme do stojaného sedlo. Bicykel máme upnutý v stojane. Prvé, čo ho vybalíme, po odstrojení bicykla je pekne vybalený. Prvé, čo vizuálne ho skontrolujeme, či nie je nejak poškodený. Prejdeme si bicykel zľava sprava. Ak je v poriadku, je dobre skontrolovať si príslušenstvo celé, pedále, manuál, rýchloupínak k prednému kolesu, zvonček. Teraz si ukážeme, ako založíme predné koleso do rámu bicykla. Takže vložíme rýchloupínak do kolesa. Predtým, ako založíme koleso, je potrebné roztiahnuť webbrejkovú brzdu a ju odpojiť. Vložíme do vidlice. Treba dávať pozor, aby rýchloupínak bol správne utiahnutý, aby nezostal povolený. Po založení kolesa opätovne zapojíme brzdu, tak ako sme ju odpojili, takto ju aj zapojíme. Tak po upnutí kolesa a napravení brzdy teraz potrebujeme narovnať a utiahnuť riaditka. Použijeme na to imbus číslo 4. Bicykel je dobré ho položiť zo stojanu na zem. Riaditka musíme vycentrovať zarovno, súbežne, aby išlo rovno na koleso. Vizuálne skontrolujeme, následne utiahneme. Utiahujeme vrchnú, potom tú spodnú, rovnomerným tlakom, nie veľmi silno. Pri pedáloch dávame pozor, lebo pedál máme ľavý a máme pravý. Chodí ešte takto označený. Keby tam nebola náhodou štítok. Jedna strana pedálu toho pravého má hladkú stenu a ten ľavý pedál má vyrazené vrúbky. To, aby to bolo cítiť aj v rukách. Závit pedálu natrieť vazelínou. Závit sme si namázali vazelínou. Skontrolujeme, pravý pedál ide do pravej kluky. Nepoužívame na to kľúč, ale ruku. Najprv ho musíme chytiť, aby sa nezničil závit. Keď máme takto naštrubované pedále, následne zoberieme 15-kový vidlicový kľúč a utiahneme kľúčom. Máme bicykel nastavený tak ako teraz. Môžeme použiť takúto fintu, že kľúč držím a točím len pedálom smerom dozadu. Pedál si pekne uťahuje. Keď máme takto zložený bicykel, potrebujeme ho dať dolu zo stojanu, aby sme prekontrolovali správne usadenie kolies. Zadné koleso bolo v škatuli namontované, ale je potrebné lepšie kontrolovať, či je správne utiahnuté a usadené. Takisto predné prekontrolujeme. Dotiahneme poriadne pedále primeranou silou. Po poskladaní a nastavení bicykla posledné, čo nám treba, je dofúkať kolesa klasickou pumpou s barometrom, aby sme videli požadovaný tlak. Požadovaný tlak vždy nájdeme na plášti označený buď v kilopaskaloch alebo v baroch. Bary asi každý pozná. Údaj 2,2 až 4,5. Takže ideál nafúkať niekde medzi 3 báry. Samotná pumpa. Najprv musíme pumpu odistiť pred fúkaním. Založíme do ventila, následne ju utiahneme a fúkame. Pri prednom kolese je rovnaký postup. Takže následne pumpu odistíme, vyťahneme a dáme klobúčik.
Po poskladaní a nastavení celého bicykla nám zostáva v rámci bezpečnosti domontovať odrazky. Máme na kolesa, na zadnú sedlovku a na riaditka. Takto namontujeme odrazku do kolesa. Vložíme plastovú skrutku do odrazky. Potočíme do pravej strany. Rovnaký postup zvolíme aj pri prednom kolese. Zadná odrazka sa založí do držiaku. Aby sme odrazku upevnili o sedlovú trubku, potrebujeme ištrubovať skrutku. Roztiahnuť, zaistiť o sedlovú trubku a utiahnuť. Treba dbať na to, aby sa správne upevnila, pretože uhol sedlovky zodpovedá aj uhol odrazky, takže musí byť takto vytočená smerom dohora. Opätovne predná sa zakladá rovnakým spôsobom. Takisto musíme najprv odmontovať skrutku. Prevlečieme cez riaditka. Pri prednej odrazke nemusíme dávať pozor na uhol tak ako pri zadnej, pretože vieme nastavovať otočením. Zostáva nám už len zvonček, veľmi dôležitý faktor bezpečnosti. Väčšinou zvončeka montujeme na pravú stranu riaditok. Použijeme ten istý štrubovák ako pri odrazkách. Najprv skrutku musíme vybrať, prevlečieme cez riaditka. Pred utiahnutím nastavíme uhol zvončeku tak, aby nám vyhovoval. Takto po utiahnutí zvončeka máme celý bicykel zložený, nastavený, pripravený na jazdu. Čo bolo pribalené ešte pri bicykli bol manuál, kde toto všetko máte popísané. Tým X-Sport vám praje veľa šťastných kilometrov.